Mlieko chceš? Vieš čo, nie, už nie. Už tam nebude. Už tam nebude, hej. Nie. Tak, ešte si. Dobre, ďakujem. Som prestala piť kávu a teraz včera som mal 3, som dal ráno, potom dal na odpuste, sledo sa v Číži, u Pedo, tam sú jedni známi, Zandač, ktoré som kavička. Prišla pizza. Keď som sa či si nedám kávu, som dám radšej všade. Kavičku je toto. A nemá kto robiť.